V dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako si spravíme z 2D fotografie 3D fotografiu. Budeme používať Photoshop, ale väčšinou After Effects. Takto vypadá efekt. Máme otvorený Photoshop. Otvoríme si fotku. File, Open. Máme fotografiu. Otvoriť. Najskôr si ju trošku farebne upravím. Pozadie mám trochu tmavé, tak dám Image. Adjustments, Shadow Highlight a tu si môžem meniť nastavenia, ale myslím, že je to OK. Si to necháme takto OK. Najskôr si vystrihneme postavy a potom si ich podelíme do vrstiev. Priblížime si fotku a Včkom, to je tu, Quick Selection, si takto okreslíme postavy. Altom označujem, čo nechcem, aby tam bolo, držím Alt a takto kreslím mimo toho. Alt a Shiftom pridávam, keď držím Shift. Pokiaľ nemám odkliknuté toto plusko, tak musím držať Shift, aby mi pridávalo k výberu. Altom označujem, keď držím Alt. Keď mám medzeru na klávesnici stlačenú, posuniem si takto fotku. Takto si to celé obkreslíme. Tohle to nemusí byť až tak detailne. To budeme potom vystrihovať spolu s trávou. Altom označím, ale čo nechcem. Občas video trochu zrýchlim, aby sme nečakali dlho na vystrihovanie. V podstate sa robí stále to isté. Altom označujem, Shiftom pridávam. Dobre, teraz si vystrihneme aj tú vodu. Zoberieme normálne laso a len si to takto okreslíme. Nemusí to byť úplne presne. Mám to vidieť. Zoom, Z označíme. No, vidíme, že tu máme celkom dobre vystrihnuté. Tak dáme M, to je Marquee Tool a dáme si, že Refine H. Vidíme, že nám to celkom dobre vystrihlo. Ešte si tu upravíme trošku tie okraje. Držím Alt, zmenším si veľkosť toho kruhu. A takto si to obkreslím, aby sa mi tam vrátili tie vlasy. Tak, takisto aj tu. Dobre, takisto aj tu. Len na vlasoch to stačí. Ostatné veci máme dobre vystrihnuté. Tak, toto by bolo OK. Nastavenia si pozrite, ako mám ja. Radius 0,9, Smooth 1, Kontrast 2, minus 10, Shift môžete aj dať viac. A tu si dáte New Layer, nová vrstva a ak chcete zapamätať nastavenia, tak dáte Remember Settings. Kliknete na OK. Dobre. Zažneme si aj spodnú vrstvu. Tak, a vidíme, že to máme vystrihnutý zoom, aktuál, dáme toto, 100%. No a teraz si
podávame zvlášť do vrstiev každú postavu. Takže sme na tejto vystrihnutej vrstve. Túto spodnú si môžeme zhasnúť. Dáme L, to je laso. A takto. Ops, si vystrihneme. Každý zhľadáme pravým. Layer via cut. Vidíme, že nám to spravilo zvlášť do vrstvy, z tejto nám to vystrihlo. Takisto si dáme aj túto stranu. To môžeme spolu s tou vodou takto dať. A znovu pravým layer via cut. OK. A vidíme, že už máme 3 vrstvy. Teraz z tejto spodnej vrstvy si zoberieme trávu a tiene. Takže zažneme si spodnú vrstvu. Nie je to vidieť, ale nebudeme to potrebovať. Takže klikneme na spodnú vrstvu. Máme zažnutú len túto a k nej si spojíme vlastne tie tiene. Takže spodnú, dám laso a takto. Takto si to vystrihnem. Znovu pravým layer via copy dáme teraz. Zasneme. A vidíme, že máme vystrihnutú tú spodnú vrstvu a túto postavu. Teraz ich spojíme do jednej. Kliknem na túto, držím Ctrl, kliknem na vrchnú a stlačím Ctrl E. To mi ich spojí. Klikneme na masku. A kliknem dvakrát na masku a dáme si density 35 trebárs. Teraz dáme štetec. Dobre. Dáme štetec, čierny. OK. Tu si dáme window. Dáme si brush. Tak. A vyberieme si túto trávu. Vypneme Color Dynamics. Zväčšíme si ju. Asi na takúto a takto si, hops, to je veľké. Dáme si menšiu. Asi takto. Dobre. Tu si dáme invert, to bude ako čierna. Normálne to bude takto, že to nebude vidieť, ale my chceme, aby sa nám tam zobrazila tá tráva. Takže trošku menšiu a takto budeme bielou, teda bielou budeme kresliť do tej masky. Tak. Tak, aby nám to nezasahovalo do toho okraju. Tak to by to mohlo stačiť. Teraz dáme 100%, dáme si normálny štetec. Zatvoríme. Hardness dáme na 0. A takto si to vyfarbíme. To, čo nám tam zostalo. Takže bielou farbou kreslíme do čiernej masky. Tu je čierna maska a máme bielu farbu. Tak. Dobre. A teraz si tam dáme naspäť aj tú postavu. Tak.
X vymeníme farbu, s čiernou budeme teraz kresliť trochu. Uberieme veľkosť a takto, aby nám to išlo do stratená. Tak, aj tu. Znovu X a tu si to vrátime naspäť. X. Asi to vrátime. Dobre, teraz dáme pravý a dáme si, že takto na masku pravým a apply. Tak. Dobre, už máme vrstvu vystrihnutú. Teraz ideme druhú, tuto zhasneme. Znovu laso. Ak to si zoberiem tú trávu. Pravým live a copy. Dobre, toto si zhasneme. To si dáme pri seba. A tlačíme Ctrl, označíme si obidve a stlačíme Ctrl E. To nás spojí do jednej. Tak, teraz znovu si dáme masku. Dáme si čiernu, stlačíme Ctrl I. Dvakrát na ňu klikneme. Density na voľakých 55. Bčko je štetec. Pravým klikneme, vyberieme si ten štetec, tú trávu. Dáme si brush, aby sme si tam vypli ten color dynamic. Tak. A bielo teraz skreslíme. Môžeme si to trochu zmenšiť. Tak. Na tejto strane si to môžeme trochu nahnúť. Dáme pravým tlačítkom a takto si to nahneme. Dobre, toto môžeme zatvoriť. Dáme si obyčajne štetec pravým tlačítkom. Tento treba veľkosť asi takto. Hardness môžeme dať na nejakú nižšiu hodnotu. A takto si povracame aj tú postavu naspäť. Aj s tou vodou. Vidíme, že tu máme nejakú chybu, sa nám to zle vyrezalo. To vrátime naspäť, takto. Zatvoríme. Zažneme si spodnú vrstvu, označíme, dáme L, laso, Ctrl C, Ctrl V. A vidíme, že máme naspäť, tlačíme Ctrl E, to sa mi spojí s tou spodnou vrstvou, dáme si, že Apply. Dobre, máme to vystrihnuté a ešte poslednú, tuto. Takže znovu na spodnú vrstvu, L-ko, štetec a takto. Si to vystrihneme. Dobre, znovu pravým live a copy. Toto zatvoríme, toto si dáme pri seba, stlačíme Ctrl E, spojíme. Dáme masku, Ctrl I, invertneme, bola čierna, dvakrát na ňu klikneme, density môže zostať takto, znovu si dáme brush, dáme si tú trávu, hop, stlačíme Bčko, štetec, aby sme si vybrali, dáme si tú trávu, tu je, vypneme color dynamic, zatvoríme, veľkosť môžeme zmenšiť a kreslíme bielou do tej masky. Natočíme si to trochu. Asi takto. Dobre. Vyberieme si štetec.
hardness 0 a toto si dokreslíme. Density ešte necháme, aby sme videli aj tú postavu. Tak toto vykreslíme. Dobre, a teraz postavu si vykreslíme. Pozrieme si tú masku. Dobre, môže to zostať. Aplikujeme pravým. Apply. OK. Teraz si všetky vrstvy zažneme. Vidíme, ako to má vystrihnuté bez tej spodnej vrstvy. Teraz stvoríme, sasneme. Túto spodnú vrstvu si nakopírujeme. A vymažeme tie postavy z tejto vrstvy. Takže môžeme si dať laso. Takto si to obkreslíme. Len tak približne. Shiftom si dáme výber. Dobre, dáme pravým tlačítkom Fill a dáme si Content Aware. OK. Photoshop nám to automaticky vystrihne a zamaskuje. Môže byť. A takisto aj tento tieň, to si môžeme klonovacím razítkom S. Veľkosť 132, držím Alt, odtiaľto prenášam sem. Dobre, môžeme to takto nechať. Vrstvy si pomenujeme. To je metán. To je Darren. Kristen. Pozadie, Enter. Dobre. Keď to máme takto pripravené, vidíme, že spodnú vrstvu už nie je vidieť. Keď to máme pripravené, uložíme to, Ctrl+S, stlačíme, to je Save a dáme si 2D, 3D. OK, uložiť. OK. Teraz si otvoríme After Effects. Ten máme tu. Toto si uložíme. To bolo to pôvodné. Dobre. Dáme si New, nový projekt. Dobre. Tu máme projekt. Tu si musíme naimportovať PSD, takže dvakrát klikneme na túto plochu. Otvoríme si naše PSD, to je tu, 2D, 3D, dáme import. Dobre, tu si nastavíme Composition Retail Layer Size. Dáme Editable Layer Styles, aby sme mohli upravovať tie vrstvy a klikneme na OK. Dobre. Vidíme, že tu máme tie obrázky v tých vrstvách a tu nám to spravilo hneď kompozíciu. Takže dvakrát klikneme na tú kompozíciu. Tu si dáme full zobrazenie, aby to bolo pekné ostré. Dobre, tu máme všetky tie vrstvy. Toto je tá zhasnutá, to môžeme zmazať, tú pôvodnú, tá bola zhasnutá aj. Máme tu túto. Túto a túto. Dobre, všetky si takto označíme a dáme si túto kocku, to nám to hodí do 3D priestoru. Teraz dáme pravým tlačítkom, dáme si New a dáme si kamera. Kameru si nastavíme 50 mm. OK. Dobre. Teraz si túto zobrazíme
aby sme videli, ako to máme z vrchu. A každý ten obrázok si posunieme na inú vzdialenosť. Takže napríklad toto pozadie, kliknem naň, tak toho posuniem úplne dozadu. Dobre, teraz kliknem na túto postavu, posunieme tiež trochu dozadu. Aj túto môže byť každá na inakšej a túto postavu posuniem zase trochu dopredu. Dobre, vidíme, že máme okolo čierne. Tak klikneme na kameru, stlačíme C. Tu sa nám menia vlastne posúvniky, ako posúvame, či otáčame alebo približujeme v 3D priestore. Takže ak stlačam C, tak sa mi to tu mení. Dobre, tak chcem toto a takto si to priblížim. Dobre, teraz si zobrazím tieto 4 pohľady a posuniem si to trochu, tú kameru trochu dole nižšie, takto. Dobre, tu si nastavíme, toto všetko si odklikneme, Transform, Points, Orientation. A teraz si tú kameru trošku poposúvame, aby sme tam videli vlastne ten efekt 3D. Môžeme si to nastaviť na nejakých 4 sekundy, dáme to na štvorku, stlačíme N. Dobre, takže teraz nastavíme tie uhle kamery. Takže tu sme, dáme si takto trošku hore a tento bod si posunieme dolu, aby bolo vidieť tú čiernu plochu. Takže takto nejak. Teraz sa pozrieme na toto. Dáme to trochu do boku. Tak a znovu si to posunieme. Aby nám nebolo vidieť tie čierne. Čierne plochy. Dobre, ešte trošku vyššie. Asi takto. A už vidíme ten efekt pomaly. Ale ideme opačne, takže môžeme to spraviť takto, že označíme si tieto body, posunieme si ich sem a tieto si posunieme sem na začiatok. A tieto si dáme sem. Aby sme išli odtiaľto. Teraz dáme 0. To je vlastne RAM preview, aby nám ukázalo, ako to bude vypadať. Vidíme, že sa nám to tu renderuje. Tak a vidíme, ako to vypadá. Ak sa nám to páči, môžeme to tak nechať, ale vidíme, že tu dolu máme ešte čierne miesto. Takže stlačím medzeru, idem sem. Toto si takto zatvoríme, tuto máme spodnú vrstvu, CTRL-D si ju nakopírujeme, si to sem, máme označenú, takto si to posuniem dolu. No, a teraz už skúšame tú 0 stlačiť a uvidíme, ako sa nám to poposúva. No a takto to vypadá potom. Môžeme si to ešte trošku upraviť. Dáme tú kameru. Dáme sa na tieto pozície. Môžeme si to priblížiť. Tak. Môžeme to trochu
vzdialiť ešte. Dobre. Teraz to dáme ešte raz. Vyrenderovať dáme 0. A teraz vidíme, ako nám vypadá. Fotografia je hotová, ešte si to môžeme vyexportovať do nejakého AVIčka alebo do nejakého QuickTime formátu. Aj medzeru. To zatvoríme. Dáme si kompozícia a dáme si, že Add to Render Queue. Tu sa nám otvorí okno. Prvé nastavenie necháme ako je. Output modul klikneme. Tu si nastavíme trebárs ten QuickTime. Toto necháme. Audio vypneme, zvuk tam nemáme. Formát dáme kvalitu na nejakých 75. Kodek si vyberieme H264. OK. Môže zostať. OK. Tu si nastavíme, kde to chceme uložiť. 2D, tu 3D. Dáme takto, len už to tam máme raz. A dáme uložiť. Teraz sa nám tu začne renderovať. Bude trvať nejakú chvíľu, síce sú to len 4 sekundy, ale dlho to trvá. A klikneme na toto render. Tuto máme nastavené. A teraz klikneme na render. Vidíme, že tu sa nám to začne renderovať. Je to celkom rýchle. OK. A tu máme to naše video. Dvakrát len klikneme. Vidíme, ako nám to vypadá, že to vypadá celorozmerne. OK. Tutoriál je hotový, ak sa vám páčil, môžete sa prihlásiť na odber, alebo dáte zdieľať, alebo lajknúť.